celodenná morská túra. Výpočty vedenia lode hovorili o tom, že je potrebné v nasledujúcich hodinách prekonať takmer 70 morských míľ, ktoré delia oba ostrovy. Táto vzdialenosť premenená na čas znamená asi 10 hodín nepretržitej plavby s predpokladaným príchodom do prístavu Pasito Blanco umiestnenom na juhu Gran Canaria. Spočiatku bolo more pokojné, ako to zväčša pri pobreží býva, ale úmerne so vzrastajúcim vzdiaľovaním na obzore miznúcej Fuerteventury sa aj ono začalo správať dospelejšie. Pomerne silný severozápadný vietor robil spočiatku jachte ťažkosti, ale s približujúcim sa Gran Canaria sa začal meniť na severný a udieral do lode šikmo z boku. Fuerteventura postupne mizla z očí a pomerne dosť skoro sa na západe objavili obrysy juhovýchodného pobrežia ostrova Gran Canaria. Z obrysov sa postupne vykľula chýrna Playa Inglés a za ňou stredisko turistického ruchu juhu ostrova Maspalomas. Treba podotknúť, že Gran Canaria sa v porovnaní s Fuerteventurou od začiatku javil ako kompaktnejší, menej sopečne pôsobiaci ostrov s náznakmi zelene na vrcholkoch hôr. Naša jachta postupne minula mys Maspalomas, za ktorým sa schovával cieľový prístav Pasito Blanco. Nakoniec po 9-hodinovej plavbe, veľmi pohodlne okolo 17. hodiny, vklzla jachta do samotného prístavu. Bohužiaľ, prístav bol plný a tak sa Nicola Jane dočasne uchýlila do priestoru pred čerpacou stanicou, ktorý bol k dispozícii len na jednu noc. Krátka zastávka našu posádku v Pasito Blanco síce občerstvila, však nevyriešila hlavný problém, ktorým stále zostávala absencia prístavu vhodného na generálnu opravu lode. Nezostávalo teda nič iné, iba sa nasledujúce ráno vydať ďalej pozdĺž pobrežia. Po neúspešnom a najmä nevľúdnom prijatí v prístave Puerto Rico sa na našu posádku usmialo šťastie v nedalekom Puerto Mogán. Charakteristická vyvýšenina chrániaca pod sebou útulný prístav pohostinne prijala Nicolu Jane, ktorá si konečne našla svoje miesto v úzkej štrbine medzi kotviacimi plachetnicami. Puerto Mogán je malé mestečko, ktoré by malo byť povinnou zastávkou každého návštevníka Gran Canaria. Je skutočne ideálnym miestom pre dlhší pobyt, prinajmenšom však na krátke občerstvenie v perfektne vybavenom prístave. Ťažko by sa našiel niekto, komu by v tomto čarovnom prostredí nechutilo. Na mieste, kde len pred niekoľkými rokmi žilo pár rybárskych rodín, vznikol prístav, ktorý sa právom honosí čestným názvom Malé Benátky. Ten, kto sa niekedy nad ránom prechádzal uličkami pod malebnými horskými úbočiami, kto vnímal prekrásne biele domy vsadené do modrého, žltého a tmavočerveného prostredia, ich klenby a kované zábradlia, ten bude mestečko len ťažko opúšťať. Turistické príručky vo všetkých svetových jazykoch sa len tak hemžia podobnými prirovnaniami a Mogánu slúži k úcti, o čom sa mohla naša posádka na vlastné oči presvedčiť, že sú na výsosť pravdivé. Puerto Mogán rozhodne nepatrí k strediskám, kde sa chodí zabávať mládež či ľudia milujúci adrenalínové športy. Je však typickou ukážkou dynamického vývoja a premeny bývalej chudobnej rybárskej osady na rozvinuté turistické stredisko.
Obidva životy, ten dovolenkový i pracovný, tu nažívajú vo vzácnej zhode a porozumení. Veď nie náhodou tu viacero obchodov a podnikov vlastnia cudzinci, ktorí by do bezperspektívneho prostredia rozhodne neinvestovali. Aj tzv. Nočný život je tu pokojnejší ako napríklad v nedalekom Puerto Riku. Isté je to dané aj vekovou skladbou tunajších turistov, medzi ktorými dominujú tí skôr narodení. Avšak pocit, že tento prístav je smerom na západ posledný na trase, ktorá sa odvíja od diaľnice smerom od Maspalomas, mu dodáva zvláštne čaro. Niečo ako posledná príležitosť, či posledná zastávka ľudských svetiel a potom už len tmavá, nehostinná sopečná krajina. Iste aj z tohto dôvodu je Mogán vyhľadávaným miestom južného pobrežia Gran Canaria a patrí medzi tie, na ktoré napriek všetkému ostávajú najdlhšie spomienky. Bezprostredný styk s miestnymi obyvateľmi prekypujúcimi srdečnosťou sa stáva pevnou súčasťou dobrého dojmu, aký je možné získať len v Mogáne. Ako všetky ostatné prístavy, aj Mogán sa každé ráno prebúdza za asistencie rybárskych lodí, ktoré sa práve vrátili zo šíreho mora. Pre ne, ale aj pre ostatné tunajšie plavidlá slúžia dobre vybavené suché doky, kde sa dajú objednať aj väčšie opravy. Tu sa naskytla dlho očakávaná možnosť aj pre opravu motorovej jachty Nikola Jane, ktorá si ju po vyše 1500-kilometrovej plavbe rozhodne zaslúžila. Ako sa však neskôr ukázalo, firma Paradise Yachting, ktorá sa zhodou okolností prostredníctvom jej amerického majiteľa ponúkla prijať našu jachtu do opravy, nebola tým rajským riešením. V danom momente sa však zdala ideálnym východiskom pre doterajšiu bezvýchodiskovú situáciu jej posádky. Ku koloritu Mogánu pochopiteľne okrem hotelov a pláží patrí ešte niečo. Sú to v týchto končinách vyhľadávané a turistami hojne navštevované dlhšie trhy. Konajú sa každú sobotu, keď sa celý prístav prebudí do hlasnej vravy predavačov rozmiestňujúcich svoje stánky pozdĺž prístavného múru. Postupne sa nimi zaplní takmer celý prístav, ktorý je až do neskorého poludnia paralizovaný húfmi kúpichtivých návštevníkov. Ľudoví umelci najrozličnejšieho pôvodu a farby pleti tu predvádzajú svoju zručnosť a predstavujú v mnohých prípadoch zaujímavé výrobky. Zvlášť populárne sú tu drevené sošky dovezené čiernymi predavačmi až zo vzdialeného Zimbabwe, Mali či Juhoafrickej republiky. Môžete si tu vybrať medzi rôznymi veľkosťami, ba aj farebnými odtieňami či druhmi rozličných drevín. Môžete zohnať skutočne všetko. Otázne je len, za akú cenu a v akej kvalite. Každému je však jasné, že pravé Rolexky tu sotva kúpi, hoci o ich napodobeniny tu rozhodne nie je núdza. Pozornosť turistov sa väčšinou sústreďuje na predmety, ktoré im budú pripomínať tunajší pobyt a takých je, chvála Bohu, dostatok. Na rozdiel od turistov, pre účastníkov expedície na Atlantiku bude paradoxne spomienky na Mogán vyvolávať nie odnesený suvenír,
ale dočasne opustená motorová jachta Nikola Jane, očakávajúca predsa len perspektívnejšiu budúcnosť, ako v horúcom slnku doznievajúci blší trh.